Policajti a vydierania. Pán premiér, vy ste tam boli. Vy ste sedeli na boriku, keď, keď, ste vy s Ficomi povedali, že pokiaľ Fica menujem na ústavný súd, že všetko, všetky kauzy sa ukončia. Ako náhle som ho nemenoval a Fico musel stiahnuť, pretože ja sa vydierať nenechám. A som povedal, že nikdy, ako náhle som to povedal, že nikdy, zrazu sa zjavilo obvinenie a zrazu všetky kauzy. Vy ste boli to osobne pri tom, keď to ste ja, dali. Ja len dokončím, nechajte ma ešte dokončiť. Som sa ešte, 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 ešte už len dokončím.